Obchodný partner tohto videa je mroauto.cz. Vážení, vítajte pri ďalšom videu z autopolikliniky. Za mňou už môžete vidieť krásny Mercedes CLS, ktorý je navodno krásny, ale pod kapotou to nevyzerá až tak dobre. Hneď si ukážeme prečo. Okrem toho, že ten motor občas kopce a nejde pravidelne. Tu pod týmto krytom, ktorý za chvíľku nám dolu, sa nachádza neskutočná olejnička. To znamená len jedno, že ma čaká zase príjemná robota. Čiže pohodlne sa usaďte, máte sa na čo tešiť. Ideme na to. Ono z vrchu to ešte zatiaľ nevyzerá až tak strašne, ale o pár okamžikov vám ukážem motor od spodu a uvidíte, že to nebude žiadna slasť. Ale veď od toho som tu ja, aby som to vyriešil, že áno. Každopádne čaká ma dosť veľké rozoberanie, čo vám neskôr vysvetlím, čo ideme rozoberať, čo sa ide robiť a tak ďalej. Okrem toho, že je tu turbo krásne vyheglané, to vám neskôr ukážem. Tak pôjdeme pretesňovať rôzne časti motora, najmä chladič oleja, ktorý je pri tejto motorizácii absolútne chronicky známy tým, že tam proste popraskajú vytvrdo cestnenia a teče to, ako napríklad pri 3.0 V6 TDI od VW Groupu. Pri tejto motorizácii je to prakticky to isté. O chvíľku sa dozviete viac. Takže zhodil som dekle z motora, medzi tým ospravedlňujem sa, musel som prerušiť natáčanie, pretože prišli zákazníci, doviezli auta, zobrali auta a tak ďalej. Tu na ja to hovorím takmer v každom videu, ale tento malý autoservis funguje ako veľkoservis. A viete čo? Ja vám to ukážem, lebo zase potom niektorí ľudia vypisujú a myslia si, že to sú len reči, že nezvíhate neuložené čísla, že nemáte prebytok roboty a podobne. To sú len reči. No, teraz sa Mirko vezie na dvojvalcovom pole. Vážený, toto všetko, čo tu je? Plus hento dole, to sú všetko auta na opravu. Plus tieto, no tie dve sú naše, takže nie, ale Maserati, to sa ani nepýtajte, zase snímať ABS kapal. Kúpte si Maserati, hovorili, bude sranda, hovorili. Inak aj táto Fiatka 500 je dobrá sranda. Tam tiež také závady. Nebudem ohovárať Talianov, sú to výborné stroje, treba si to kúpovať. No a ideme k tomu Mercedesu, vážený. Ukážem vám, ako to vyzerá od spodu. Ako som už hovoril, všetko vám vysvetlím, aká je to motorizácia, koľko to má kilometrov, čo všetko sú tam, aké závady, ale teda všetko postupne. Všetky závady sveta, že Mirko? Postupne, ľudia. Tomuto sa hovorí olejnička. Toto ma čaká. Niekedy si hovorím, že aký som blbec, že aké roboty beriem, ale zase vždycky ten výsledok potom, keď je, tak si poviem, že to stojí za to. Dúfam, že to bude v tomto prípade, ako napríklad pri tej SQ7 v tom predošlom videu, kde pánko je teda mimoriadne spokojný, auto jazdí podnezdené. Je to super a to sú veci, ktoré ma neskutočne naplňajú a vtedy tá moja práca naberá skutočný zmysel. Toto si snáď ani nevyžaduje komentár. Zase na Talianov hrajú. Nejaká jedna dvoječka to bude, Mirko, trojvalčeková. Takto vyzerajú kryty. Už na to vyčistiť bude dobrá halus. Vidíte, ako to tu vyzerá, zaprskané olejom až po zadok. Plus ďalšie také chorôbky sú tu, akože pánko sa sťažoval, že nejde ručná brzda. Kto vie prečo. Porobíme pánkovi, no. Zase to bude veľmi chutné. Má tu nejaký parádny repas zadných tlmičov.
Made in Poland, ale dobre, nebudem ohovárať. Ideme pokračovať. V prvom rade pôjdem si ten motor umyť, aby som sa toho mohol vôbec začať chytať. Potom spravíme spolu ešte raz diagnostiku, pozrieme si to auto po elektronickej stránke, no a potom začneme rozoberať a začneme rozprávať o tom, že s čím máme vlastne tú česť a čo všetko ideme robiť a prečo to ideme robiť a tak ďalej. Nachádzame sa na takej bočnej ceste, tak vám môžem troška porozprávať teda o tom aute. Jedná sa o Mercedes CLS roku výroby 2013. Je to medvedík s označením CLS 350, to znamená, že sa pod kapotou nachádza 297 cm kubických objemu motora. Má to 195 kW, nájazd kilometrov to má 327 390 km. Tie čudné zvuky, ktoré teraz počujete, ste mohli vidieť v záberoch pred, keď som robil záber na prevodovku a únik oleja z predného kardanu, z prednej hnacej hriadele, tak tam uniká olej, čiže tam bude vadné nie len bufero, ale aj ložisko. Čo ale ja robiť nebudem, pretože takéto opravy automatických prevodoviek robiť neviem a pánovi som povedal, že ja mu dám motor do poriadku, brzdy, záložný akumulátor tu vypisuje chybu a tieto veci mu dám do poriadku a s prevodovkou ho pošlem za iným pánom, ktorý sa vyslovene špecializuje na opravu automatických prevodoviek. Idem s tým teraz ešte na pumpu, pretože je tam takmer žiadny dojazd paliva, tak si to natankujeme. Následne motor vyumývam na dielni a pôjdeme rozoberať. Inak ak mám povedať za seba, tak toto CLS-ko má na môj vkus veľmi pekný dizajn. Mne sa tieto auta veľmi páčia. A ešte aj tento matný nástreh, ktorý je na ňom, je veľmi pekný. Mne sa to veľmi páči. Zabudol som si na jazdu osadiť prednú ešpezetku, ospravedlňujem sa Polícii Slovenskej republiky. Na budúce sa polepším, možno, aj keď osobne si myslím, že ja už lepší v živote nebudem. Nič, vrátime sa na dielňu, spravíme si diagnostiku a začneme rozoberať, ako som už povedal. No okrem toho, že to pýta baterku v kľúči, nás po štarte ešte zo pár zaujímavých hlášok čaká, ale také bežné somarinky. Ako doplňte vodu do ostrekovačov, to neviem, či odstraním takúto závadu. Záložný akumulátor teraz nepíše chybu, pri každom štarte predošlom mi chybu písal. Až teraz. No nič, a ako som hovoril, nájazd to má 327 395, nič, ideme naspäť na dielňu a ideme diagnostikovať a rozoberať.
Vážení a milí diváci, dostali sme sa do štádia, kedy už mám aspoň konečne vymontované turbo z toho, ako ste videli. Opäť len poviem to, prípadne aj pre nových divákov, nebudem celé rozoberanie natáčať, budeme potom spoločne skladať, pretože tie naše videá aj tak majú pomaly každé 2 hodiny, niektoré aj viac a nemyslím si, že to je vhodné robiť také celovečerné filmy, takže naozaj pôjdeme len po takých úsekoch, čo sa týka rozoberania a potom zase, keď budeme skladať, tak budeme spolu pri tom a budeme to spolu skladať. Inak bol to dosť mordor vymontovať to turbo, práve preto musel som aj tú zadnú stenu vymontovať, čo bol tiež dosť mordor. Hovorím o tejto stene, najmä tieto posledné 2 matice, ktoré boli už vlastne v tom tuneli nad prevodovkou, prístup takmer žiadny, to mi zabralo dosť času. Za normálnych okolností by som tú zadnú stenu nemusel dávať dolu, len jednoducho tie skrutky, ktoré držali to turbo voči výfukovým zvodom, nešli povoliť ani za svet. Snažil som sa tam všetkými možnými nástrojmi dostať, no žiaľ neúspešne, takže stena žiaľ musela ísť dolu. Ďalej teda samozrejme budem vyberať palivový filter a rozoberať tieto zberné sacie potrubia. A tam už vlastne pod nimi sa nachádza samotný olejový chladič, ktorý je kameňom úrazu v tomto prípade a ktorý je vlastne chorobou tejto motorizácie, o ktorej som už teda hovoril, že inak táto motorizácia ako taká je jeden celkovo z najvydarenejších dieselových motorov, by som povedal, netrpia žiadnymi extra závadami. Veď aj tento kus konkrétne má cez 300 000 a toto je taká prvá jeho väčšia závada. No a to, že turbo je vyheglané, veď to na tie kilometre by si to už mohlo aj dovoliť to auto, si myslím. Jednak aj píska, keď som s ním točil. Teraz nebude pískať, jak na schvál, ale teda vôľa tam je brutálna, aj axiálna. Jednoducho vôľa tam je jak svíňa, veď ono to bolo vidieť aj v sacích potrubiach toho auta. Tu na sú miesta, kde som sa s čistiacou pištolou nedostal vzhľadom na to, že ono je to tam hore nohami a vidíte, ako to vyzeralo. Preto ten motor som si vlastne aj vopred umýval, pretože jednoducho robí tak špinavý motor rozoberať, to by bol zabíjak, tak či tak už som 2 rukavice hodil do koša, lebo od spodu ešte stále je to auto znečistené, to uvidíte v budúcich záberoch. Budeme čistiť vlastne komplet potrubia, všetky od EGR ventilu, všetko, čo je znečistené, sa bude čistiť. Samozrejme, aby to už potom na finále bolo krásne, čistúčke a najmä funkčné, ako napríklad tento tlmič vzduchu, ktorý sa nachádza v prednej časti vozidla. Ten je tiež zanesený, z toho som vylial olej, takisto intercooler pôjde von, ten sa bude čistiť, preplachovať. Ďalej pri rozoberaní som našiel nové veci, ktoré som nenacenoval pôvodne pánovi. Ja som pánovi nacenil druhé turbo, všetky možné tesnenia, ktoré treba pri tejto práci, pri pretesňovaní toho chladiča oleja alebo výmeníku. To som už všetko naceňoval, ale sú to aj kladky vyšľahané a dosť pekne. To sú také veci, ktoré mu budem naceňovať ďalej. Potom tu je také rozvodové tečko podtlakové, to je prasknuté. A je tu skrátka veci návyše, ktoré bude treba spraviť. Uvidíme ten intercooler, v akom bude stave. Pokiaľ nebude prasknutý, tak ho vypláchneme, vyčistíme a šupneme naspäť. Ľudia často mi píšu komenty v štýle, že prečo som nerobil tamto, hento alebo toto. No v prvom rade, pretože servisujem auta na Slovensku a my Slováci máme také pomery, aké máme. Ja vždy zákazníkovi vysvetlím, čo všetko by sa malo spraviť, ako by to malo vyzerať, len teda vždy kalkulujeme s tým, aké sú finančné možnosti majiteľa. Samozrejme, vždy sa snažím usmerniť zákazníka tak, aby sa porobili tie najzákladnejšie veci, ktoré sú absolútne nevyhnutné. No a už potom, ako v tomto prípade, neviem, ešte budem doceňovať zákazníkovi napríklad kontrolu strekovačov a tak ďalej, či mi to odsúhlasí alebo nie, to už bude na ňom samozrejme, či to budeme robiť tak, ako by som si to ja predstavoval, alebo to všetko budeme robiť tak, aby si to vedela predstaviť jeho peňaženka. Uvidíme, každopádne ešte uvidíte neskôr, keď to rozoberiem viac a najmä tie sacie komory, keď dám dolu, uvidíte ten karbón, ktorý sa tam nachádza. Ďalej to bude ďaleko horšie, ale už teraz si môžete všimnúť, že vlastne táto ľavá komora je zanešenejšia ako tá pravá a to je vlastne z toho dôvodu,
najväčší vplyv má na to vlastne konštrukcia celého sania a konštrukcia EGR, že skrátka tie spaliny sa vedia dostať rýchlejšie a skôr do toho ľavého potrubia ako do toho pravého. Ono to krásne potom uvidíte, keď to demontujem v tých komorách, ako to vyzerá. Tá jedna strana bude o mnoho viacej zanesená ako druhá, ale ku podivu by som povedal, že vzhľadom na to, že to má cez 300 000, čakal som tam viac toho karbónu. Zvyčajne býva pri tejto motorizácii viac zanesený ten motor pri takýchto kilometroch. Ďalšia vec je, čo som zabudol medzičasom, ako som umýval motor, hovoril som vám, že budeme tam robiť ešte diagnostiku, no zabudol som to natočiť, ale každopádne tak či takto to auto okrem problému s tým záložným akumulátorom a problémom s turbom nevypisovalo žiadnu chybu. Takisto keď som pozeral strekovače na diagnostike, tak neboli tam nejaké extra veľké odchýlky, všetko to bolo v rámci normy. Ospravedlňujem sa, úplne mi to vypadlo, ale je to, si myslím, že absolútne nepodstatné v tomto prípade. Nič, nebudem to obkecávať, idem rozoberať ďalej a potom si ešte povysvetľujeme čo a ako. Poukazujem vám a porozprávam vám k tomu, takže v tomto momente idem rozoberať ďalej. Ako som hovoril, idem demontovať palivový filter a potom postupne sa prepracovať k tým sacím komorám a tak ďalej a tak ďalej. Vážení diváci, tak sme pri koreni veci, ako sa povie. Práve pred pár okamžikmi som demontoval celé sacie potrubie a teraz vám už viem ukázať, o čo sa vlastne jedná, čo je celý problém, ktorý teraz riešime. Celý problém, ktorý teraz riešime je v tomto chladiči oleja, alebo výmeníku tepla, môžeme si to aj tak nazvať, aby ma zase niekto nechytal za slovíčka, ako to mnohí diváci ľúbia, za somarinky, ale nevadí, veď sme ľudia, ja vám to tolerujem. Tolerujte aj vy mne, sem tam preklepy, ktoré mám. Nič, ale zase nejdem to rozpitvávať, idem riešiť danú vec. Takže toto je ten chladič, ktorý vlastne má zo spodnej časti tesnenia, tie si za pár okamžikov ukážeme a tie tesnenia proste vytvrdnú, popraskajú alebo nejakým spôsobom sa znehodnotia a začne tiesť olej do tohto stredového Včka alebo do toho Včka, do toho Včkového uloženia a potom následne to tečie tadeto a potom je okydaný celý motor, okydaná ako japonská káva. No ale čo ma udivuje, fakt na tie kilometre, ktoré to má, že to sanie nie je až tak zakakalášované, ako som predpokladal. Tu na jedna komora, hej, ale to je zase spôsobené tým prúdením výfukových spalín z EGR ventilu a tou konštrukciou toho EGR managementu, ktorý výrobcovia nazývajú EGR management, ja to nazývam kazítko motora, pretože povedzme si otvorene, veľmi to zníži emisie, keď pustíme 50% spalín pri plnom výkone motora späť do sacieho potrubia, že áno, vôbec nám to nezasere motor a vôbec to ten motor neničí, absolútne, pretože keď sa takéto časti dostávajú potom späť do kompresného alebo spalovacieho priestoru, vôbec to neškodí tomu motoru, pretože vôbec neplatí u spalovacích motorov, že čím čistejší a studenejší vzduch dostanem do motora, tým znižujem spotrebu paliva, tým pádom emisie, že áno. Ale to zase ja som príliš hlúpy na to, aby som sa k takýmto veciam vyjadroval, to už tam hore tí kompetentní sa k tomu môžu vyjadrovať, ja nie. To bolo len také okrajové, pretože mňa takéto veci dokážu rozvášniť skutočne. Ale každopádne teda, tu nám mám vyhodené aj sacie potrubie z toho a to budeme čistiť samozrejme celé. Ja vám ho potom ukážem aj z druhej strany, samozrejme a bez debaty. A v tomto štádiu ešte pôjdem vymontovať ten olejový chladič alebo výmeník, alebo sa na to možno už aj vykašlem, pretože za 5 minút fire on a asi to už nechám na ráno, takže ďalší záber bude už asi až zajtra ráno. Ale predsa len vám ešte porozprávam jednak aj pre nových divákov, aj pre tých pravidelnejších, pre zaujímavosti, ako sa povie. Napríklad ako pri Audi SQ7, tak aj v tomto prípade som obdržal od dodávateľa dielov zo pár takýchto schém, kde si označujem tesnenia, aby sa na nič nezabudlo. Ale ukážem vám, že aká je to somarinka, ako napríklad somarinka, že CLS 350, pritom je to 3 liter diesel V6, že áno, ale nie, to už si robím srandu, ale je to vlastne tak. No ale napríklad človek obdrží schému sacieho potrubia plus ten chladiaci, toto sú tie okružky, o ktorých sa bavíme pod tým chladičom. Plus teda dostane veškeré schémy, ktoré katalóg vie vypluť, lenže sranda je, že napríklad
Tu mám vzduchové potrubia, je tam dokonca aj taký spojovací krčok, každý okružok, to som si všetko označil, aby mi to chalani teda nacenili a objednali. No, ale napríklad pod týmto je ešte táto príruba celá, na ktorú potrebujem tesnenie sem a to proste není ani len na obrázkoch v katalógu. Takže to sú také veci, vážení, kedy niekedy čarujeme a sú to, ja to nazývam, že veci medzi nebom a zemou, bohužiaľ je to tak. To ako keď sme minule hľadali na BMW, myslím, že radiátor kúrenia a našli sme ho pri sťahovacom mechanizme šoférových dverí. Niekedy pani inžinieri robia chyby, tak sme všetci robíme chyby, ale ešte som vám chcel čosi povedať, ale to už budem skúmať až zajtra s vami, ako som už povedal, už mám Firon, musíme zistiť, či máme klapky v poriadku, pretože zakarbonované nejak extra nie sú, ale budeme skúmať, či sú funkčné, pretože tak ako napríklad pri tej Audi SQ7, tak aj v tomto prípade sa častokrát zanesené sacie potrubie prejavuje vibráciami alebo nepravidelným chodom pri studenom štarte alebo pri studenej prevádzke motora. Takisto to bolo aj v tomto prípade, že respektíve keď som to auto naštartoval ráno studené, tak zo pár sekúnd, vyslovene do minúty sa chvíľu chvelo a triaslo to auto. Častokrát je to zapričinené tým, že jednoducho v dôsledku toho, že sú tie sacie komory zanesené, tak není tam taký prietok vzduchu, aký by tam mal byť a v dôsledku toho potom dochádza k takým triažkám. Nehovoriac o tom, že je zvýšená spotreba paliva, pretože jednoducho auto má znížené dávky vzduchu a tým pádom potrebuje viac paliva, aj viacej pridať plyn na to, aby ste dostali z toho ten požadovaný výkon, ktorý by ste si predstavovali, alebo ktorý to malo, keď to nebolo zanesené. Takisto nesprávna funkcia turba a vôľa v turbe prispieva k zníženému výkonu, čiže predpokladáme a očakávame to, že po tejto oprave auto pôjde výkonovo hore a spotrebovo dole, tak isto ako napríklad tá SQ7. Čiže asi toľko a dneska tu už asi naozaj nechám tak. Uvidíme sa ráno. Takže ja mám Firon a vy o pár sekúnd v ďalších záberoch pokračujete, alebo pokračujeme spolu. Ste videli v časozberových a nekomentovaných záberoch. Už som teda pretesnil chladič oleja, všetko som si nahrubo vyčistil, ako sace komory, tak to okolie je nahrubo vyčistené. Pôjdem ešte ďalej, samozrejme tu na to ešte všetko treba dočistiť, tu na, kde som sa nedostal predtým na miesta, ktoré boli neprístupné kvôli tomu saciemu potrebu, ktoré tu bolo, tak to sa ešte dočistí.
Medzi tým som sa trápil takmer celý deň so sacím potrubím, s egierkom a so zvyškom sacieho potrubia. No na to, ako to vyzeralo predtým, povedzte sami, ešte sú tam kúsky toho karbónu. Miestami to nejde už doslova ani nožom oškrábať, to už je tak zažraté, že ani za svet, ale sfunkčnil som to. Klapky nám chodia krásne, ľahúčko, absolútne bez problémov. No a pôjdem si podočisťovať ešte detaily na tom, ako napríklad aj na tom egierku. Nahádžeme všade nové tesnenia, gumičky a ideme pomaly skladať. Medzičasom mi prišli už aj nejaké tesnenia. Tu mám ešte zo pár dielov, ktoré som čistil. Napríklad aj táto škrtiaca klapka a to sanie. Videli ste v predošlých záberoch, ako to vyzeralo, už je to o mnoho lepšie. Takisto tu na už spodnú výfukovú prírubu na turbo mám obrúsenú a kopec vecí som si počistil. No a tu máme už nachystané všetky možné nemožné tesnenia. Od prkotín, ako je prívodné potrubie chladiace na turbo, cez výfukové sacie tesnenia, no všetko skrátka čo treba, plus horálky a Mirkovú peňaženku. Aj to k tomu treba, tuto mám ešte na to filtre, brzdové lanka, ručné brzdy, kladky, remeň a tak ďalej. To všetko sa bude ešte riešiť, ale každopádne teraz v tomto momente si idem vyskladať to sacie potrubie aj s egierkom. Ďalej si tam pôjdem namontovať túto prírubu na turbo, ktorú už teda tiež mám očistenú, no teraz mi tam natiekol ešte samozrejme bordel, olej a teda, ale obrúsené to je, už sa to len vyfúka a posadí na miesto, takže let's go, ideme pokračovať. Yeah, let's go. We just gotta go hard. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah. Oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever mindin' they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like 3 hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I'll still be here standing. Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I did. They ain't coming close to me. Flow is on atomic, I'm starting fires through poetry. The hardest out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we ballin' out. Yeah, the coldest of teens, they know what we bring, don't try us. Ain't no in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym, this is target and practice. Yeah. And I'm just getting started, get my feet wet. It's all in repetition, ain't a secret. All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Go hard. Tak ako ste videli v časozberových záznamoch, nahádal som tam cca približne a nahrubo kabeláž na vrch motora naspäť. Potom som sa ďalej pustil do vyskladávania sacieho potrubia, v tom som sa stopol, lebo som si uvedomil, že keď tam to sacie potrubie nahodím, tak si zneprístupním, alebo horšie by sa mi menili kladky vonkajšie, ktoré sú teda vyhrkotané, ako som hovoril, tu už mám nachystané nové, idem si ich tam nahádzať. Ešte som vám chcel vlastne rozprávať jednu vec, že ako sa prípadne kontroluje opotrebenie rozvodovej reťaze pri tejto motorizácii. Je to celkom jednoduché, už keď to má človek rozobraté, treba zhodiť toto viečko. Pod tým viečkom sa nachádza ozúbené koliesko s reťazkou, ktoré má svoj aretačný bod približne na 3. hodine, ako keby
Dolu na klukovke máme stupnicu, tu máme risku, no a podľa toho si človek vie krásne pozrieť, v akom stave ten rozvod je. Ja tu mám nachystanú aj račinu s orechom na pretačanie tej kluky a to som mal z toho dôvodu, že keď som čistil sacie komory, tak samozrejme som si musel pretáčať motorom v závislosti od toho, ktorú komoru som čistil, aby som nemal otvorené ventily na tej danej komore a aby mi nenapadal karbon do valce. To by sa nepáčilo isto ani mne, ani majiteľovi. Následky toho. No a ako som už povedal, mám tam tu kabeláž, palivový filter som tam nahodil nový. Teraz tam idem šupnúť tie kladky a potom budeme pokračovať vo vyskladávaní toho sacieho potrubia. Aj keď ešte som si všimol, že tam mám nečistoty, ktoré tam boli schované za hadicou interkoleru, tak aj to dočistím, ale teda v tomto štádiu tam idem nahádzať tie kladky a potom budeme pokračovať, takisto pôjdeme namontovať turbo. To tam ešte stále nemám. To mám nachystané vzadu v regáli, všetky dosadacie plochy. Takisto ako výfukové potrubia, to už mám vyčistené, pripravené, tak už len sa nahádžu nové tesnenia a ideme pokračovať v skladaní. Medzičasom som nechal palivový systém palivovým systémom. Rozhodol som sa, že idem nahodiť turbo. Tak som si tu nachystal turbo spolu s mojím kolegom Jakubkom. Hapal ti šrobík? Pomáhaš tatinovi? Aňo? No a nachystali sme si túto repasované turbo. Namontoval som si na neho výfukovú prírubu, samozrejme s novým tesnením. Ešte idem očistiť teplotný snímač, alebo teda snímač teploty výfukových spalín, ktorý namontujem sem. Potom ďalej ešte nové chladiace potrubie musíme namontovať, ktoré príde sem do tohto otvoru, ktoré potom zasadá sem do toho chladiaceho kanála. To už mám pripravené vzadu, samozrejme aj tesnenie. Medzi tým Jakubko opravuje kolesá. Tu mám tesnenie pod turbo, ako som hovoril. Tu na ešte ďalšie tesnenia k výfukovým zvodom. A tu je to potrubie spomínané. Medzi tým tu Jakubko takto kontroluje kolieska, či to táto dobre robí. No a hápalo. Tatino nájde, neboj sa. To je v poriadku, Macko. Má. No a idem to tam nahodiť teda.
Vážený, motor mám poskladaný, ako ste videli v záberoch. Nezostáva nič iné ako naliať olej a chladiacu kvapalinu. Olej aj v tomto prípade použijem PMO. Ak by ste mali záujem o tento kvalitný olej, môžete si ho objednať na stránke mroauto.cz a pri použití zľavového kódu v tvare mechanik dostanete 10% zľavu na nákup. Ideme na to, ponalievame to a pôjdeme skúsiť, čo sme napáchali. Všetko pripravené, vozidlo bez chýb, olej naliatý, chladiaca zmes naliata, nezostáva nič iné, len štartovať. OK, idem skontrolovať, či je všetko v poriadku, či tam nemáme náhodou nejaké úniky a podobne. Som na prvej skúšobnej jazde na mojom obvyklom mieste v blízkosti dielne. Pre každý prípad, no zatiaľ vyzerá byť všetko v poriadku, verím, že to tak aj zostane. Motor si klepoce ako klasické 350 CDI. Vyzerá to fajn. Inváziu lienok. Som ešte nevidel toľko lienok po kope. Dneska je krásny slnečný deň. Autíčko si klepoce nádherne. Tak to má byť. Ideme naspäť na dielňu a skontrolujeme všetko na zdviháku. Tak, máme tu nové ráno, nový deň. Auto máme po prvej skúšobnej jazde, ako ste videli v predošlom zábere. Medzi tým som ešte včera na Fajrom teda skontroloval motor. Vyzerá to fajn, alebo respektíve o mnoho lepšie, ako to vyzeralo. Nemám ho ešte úplne dočistený, ten motor. Tak či tak som to tu vystrekoval a čistil a vyfukoval takmer hodinu. Videli ste predtým, aký je ten motor. Ešte tu mám všelijaké stekance, zatekance, to ešte dočistíme. Nie je to sranda, poviem pravdu, umyť ten motor do dokonalosti potom, ako vyzeral. No ale je to 300 krát lepšie. No a medzi tým som teda rozobral zadné brzdy. Tam ideme meniť tieto úžasné lanká hnité a teda aj pakne hneď. Zhodil som si vlastne brzdové strmenie aj s držiakom, to ešte neskôr rozoberiem, prečistím vodiace čapy strmenia, vyčistia sa dosadacie plochy pre dosky, žemírko, taktiež sa tam nanesie mazivo. Nebudem veľmi nejak natáčať tie brzdy, keďže zase táto oprava sa skôr týkala motora, alebo toto video sa týkalo opravy motora, pretesnenia olejového chladiča. Ale každopádne teda idem sa pustiť do tých brzd. Tu už mám na to nachystané veci. Nové pakne, nové lanka. Ešte teda potom zostáva vymeniť tú záložnú batériu, to si ešte ukážeme, koho by to zaujímalo, cca približne. No a pôjdeme na takú väčšiu skúšobnú jazdu, po nej auto znova zdiagnostikujem, vizuálne skontrolujem, dočistím, vyčistím spodné kryty a budeme odovzdávať. Hovorím si, že nebudem vám natáčať tie zadné brzdy, ako som už hovoril, že toto video bolo prevažne o tom motore, ale troška vám ukážem aj ja o tých brzdách, aspoň okrajovo vysvetlím, poukazujem, že čo a ako a prečo. Čo sa týka aj toho motora, predstavoval som si toto video ďaleko viac, že vám to obkecám, vysvetlím, možno ešte na záver si k tomu niečo povieme. Len máme to tu zrovna také, no je aj prezúvacia sezóna, prezúva sa, stále tu behajú zákazníci, auto jedno za druhým sa tu striedajú a nedalo sa mi moc natáčať tak, ako by som si predstavoval. Uvidíme, či obsahovo vôbec bude toto video zaujímavé, to už posúdite skôr vy. Ukážem vám k tým brzdám, no rozobral som si túto stranu zatiaľ. Prebojoval som sa teda už aj k demontáži lanka. Tu
Tu som dokonca musel lanko rozstrihnúť, pretože mi nešlo vybrať z toho svojho osadenia, ktoré som si zase vyhodil sem. Tam to bolo zakusnuté, musel som to rozstrihnúť a nakoniec až takým spôsobom rozoberať. Čo sa týka tých brzdov, no je to veľmi jednoduchý princíp. Na všetkých Mercedesoch rovnaký. Máme tam dve pakne, pružinky, nejaký nastavovač, ktorý treba samozrejme vyčistiť a rozbehať a premastiť. Potom je tu tento prevod, pomocou ktorého sa vlastne rozťahujú pakne. Do toho sa ukotví lanko týmto malým válčekom. Takisto treba to vyčistiť poriadne, tak ako dosadacie plochy pre pakne. Všetko namastiť, aby to fungovalo, aby to chodilo. Častokrát tie brzdy majú problém len z toho hľadiska, že je to suché a nechodí to tam. Čiže aj tieto plôžky, kde sa tie pakne opierajú a dotýkajú, ako sú tieto rovné plochy, tak tam po vyčistení budeme aplikovať mazivo. Pakne. Niekto by mohol povedať, že výšku majú solidnú, že prečo ich mením. Mením ich najmä pretože keď sa pozrete bližšie, sú rozpukané a to je z toho dôvodu, že majú svoj vek. No a skrátka, pri týchto brzdných materiáloch, či už na brzdových doskách alebo takýchto pakniach, dochádza k tomu, že ten materiál časom vytvrdne, skrehne a takto sa rozsýpa. Nehovoriac o tom, že ten vytvrdnutý materiál už nemá tú treciu silu, respektíve už tam není tá brzdná sila, aj z toho hľadiska, že vytvrdne ten materiál, ono to doslova zostane tvrdé, sklovité a jednoducho okrem toho, že to vydáva cudzie zvuky, tak už to nemá jednoducho brzdnú účinnosť. Čiže najmä preto sa v tomto prípade menia tie pakne. No a ako som už ukazoval v predošlých záberoch, keď je to vyskladané, vyzerá to takto. Ja vám to potom ešte ukážem, keď už budem mať vyskladané tie brzdy, ako to vyzerá. Ale nebudem to tu nejak extra obkecávať. Ešte keby niekto mal poznámky v komentároch, že prečo tu visí strme na hadici. No na tej hadici môže úplne v pohode visieť, pretože tá hadica musí mať nejakú odolnosť v ťahu, nejakú svoju pevnosť. Ak by sa mi pri takomto visení nejakým spôsobom poškodila tá hadica, tak je problém v prvom rade v tej hadici a nie v tom, že som to nechal visieť. Častokrát sa stáva, napríklad najmä u dvojkových Superbov, že tie hadice vypraskajú, potom doslova prasknú a uniká brzdová kvapalina. Treba si dávať na takéto veci pozor. Kontrolujte si prípadne brzdové hadice, či nemajú nejaké povrchové praskliny na sebe. Ak hej, tak ich treba vymeniť jednoznačne, aby nedošlo k zlyhaniu brzdového systému. Idem pokračovania. Keď tak ešte si niečo dotočíme. Tak, tu už mám vyčistený aj náboj, dosadaciu plochu pre kotúč, takisto dosadacie plochy pre dosky, vyčistené, namastené, ako som hovoril aj na tom štíte, tie plochy, kde sa dotýkajú pakne, to mám pripravené, nové lanko mám nahodené. Ešte si idem očistiť tento pákový mechanizmus, pomocou ktorého sa teda rozťahujú pakne. Takisto ten nastavovač, čo si potom vysvetlíme ešte, ako sa to nastavuje v rýchlosti. Tu už mám nachystané nové pakne a pružinky. No a tu mám mazivo. Ja používam takéto. Mirko mi práve ukradol môj štetiec lásky. Áno. No, ja používam toto mazivo na brzdy, či už na plochy na brzdových doskách klasických, alebo celkovo na premastenie brzdových systémov, aj vodiacich čapíkov, strmeňov a podobne. Nepoužívajte ľudia medenú pastu, pretože neviem, kto to vymyslel a čo je to za zvyk. Častokrát sa s tým stretávam na autách, ale je to úplný nezmysel, pretože tá pasta vyschne, vytvrdne a znehybní tie pohyblivé časti brzd. Čiže s tým si človek narobí ešte viacej roboty, ako keby tam nedal vôbec nič v úvodzovkách, čo tiež není samozrejme dobre. To nechcem tým povedať, že tam netreba nič dávať, ale ideálne takéto mazivo a už keď nemáš nič, tak tam daj obyčajnú vazelinu. Stále lepšie ako tú medenú pastu, to je zabijak brzd totálny. To neviem, kto vymyslel, to musel byť trúd. Nič ľudia, idem skladať ďalej. OK, ešte v rýchlosti, v krátkosti ukážem, vysvetlím. Všetko tam mám nahodené, ako som hovoril, všetko mám premazané, ako som hovoril. Teraz už len zostáva to,
že očistím dosadaciu plochu na kotúči z vnútornej strany, osadím kotúč. Predtým ako nasadím strmeň, nastavím pakne a tým vlastne nastavím celú funkciu ručnej brzdy. Nadstaví sa to následovne. Osadím kotúč, ako som už povedal, zaistím ho zaisťovacou skrutkou, potom cez niektoré okienko na skrutku kolesa si nadstavím pozíciu k tomu ozubenému koliesku, ktoré vidíte ešte stále tu, ktoré za chvíľočku vidno nebude, keďže to už zložím, preto vám to ukazujem teraz. No a vlastne po osadení kotúča roztiahnem pakne pomocou tohoto mechanizmu, až kým sa mi neoprú o kotúč. Následne, ako sa mi oprú o kotúč, polobratky alebo maximálne jednu obratku povolím, tak aby sa mi vlastne tie nové pakne neopierali o kotúč, aby tam nedošlo k prehrievaniu a k následným problémom, ktoré si už nebudeme teraz vysvetľovať. A vlastne tak nadstavím celú funkciu ručnej brzdy a tak to má byť v poriadku. Všetko je premastené, všetky komponenty, ako som hovoril. No a nezostáva nič iné, len to vyskladať. Vážení, ukazuje sa, že nemôžu byť každý deň Vianoce. Som na ďalšej skúšobnej jazde. Bol som sa trošku viacej povoziť na tom, nachádzame sa v Bolerazi na priehrade. No a tu nami volade od turba troška podimuje. Prichádzam na to, že pravdepodobne mi tam niekde slzí nafta, pretože cítim naftu, tak ideme ďalej, alebo respektíve naspäť do dielne. Idem zistiť, čo sa deje. No, vzhľadom na to, že chalani mi zatiaľ obsadili zdvihák s takým BMW Cabrio, tak som na dvore začal rozoberať panel, aby som sa prebojoval k tej prídavnej baterke alebo záložnej baterke. Zatiaľ vám ukážem len tak cca približne, za chvíľočku už pôjdeme na zdvihák, lebo zase ďalší človek má prísť na prezutie, tak my pôjdeme naspäť na ten zadný zdvihák, pozrieme ten motor zatiaľ a potom sa vrátime k tej baterke. Ale teda ako vidíte, tak sa nachádzam pri priestore vodiča. No a vlastne zhodil som tento kryt bočný plus tento spodný a baterka sa nachádza tu tam je schovaná v takom ráme, táto skrutka ju chytá, alebo teda drží. No a skúsim vám to takto natočiť cca približne. Tak tu sa nachádza tá baterka, dúfam, že to natáčam. No a vlastne len demontujeme potom túto skrutku, aby som vybral celú tú baterku von. Vymeníme ho šmitec, následne dáme auto na diagnostiku. Ponastavujeme všetky intervaly, ako na výmenu oleja a tak ďalej. Hodiny sa nastavia a takéto veci, takéto drobnosti. Potom teda dokončíme ten motor, skontrolujeme. Najviac ma na to mrzí to, že už som ho mal vyčistený. Takisto mám aj spodné kryty motora vyčistené, tie vám potom ešte ukážem, no tie som našťastie ešte nenamontoval, takže tie čistiť nebudem musieť druhý raz, ale ten motor, hej. Uvidíme, ja sa domnievam, že to bude len prekotina, buď som niečo nedostatočne zatiahol, niektoré palivové potrubie, alebo mi prepadové hadice na niektorých strek zle sadli. Uvidíme, každopádne nič vážne to nebude, vyhodíme vzduchový filter a hneď budeme pri koreni veci. No, medzičasom jeden zákazník odišiel, ďalší prichádza, chalani medzi tým spravili ten kabriol, tak ja som sa šupol tu na zdvihák. Nechol šťahať ďalšie auto, ale to na tu zákazník nechal, išiel sa nájsť s rodičom. No a začal som rozoberať, ja som sa domnieval, že teda tu na niekde, že som buď nedostatočne dotiahol potrubie, alebo možno ten prepad mi tam zle sadol, ktorý som teda inak mimochodom dával kompletný nový. No, ale ukázalo sa, že problém je niekde inde. A problém je tu na tomto prepadovom spoji, tu mi to slzí a vlastne mi to zababralo s prepačeným celý motor. Bohužiaľ, či som tam sekol gumičku, alebo čo sa tam stalo, neviem, ale najmä z toho dôvodu, aby sa toto nestalo, som tie prepadové hadice menil. No žiaľ, stalo sa. Idem to otvoriť, tu mám väčšinu vecí, ktoré som menil, alebo teda také drobnosti, ktoré som menil. Tu mám aj tie prepady, jedná sa tam vlastne o toto T-čko, tak vlastne idem to rozobrať, pozriem, či sa mi tam gumička sekla, alebo čo sa stalo, ako som povedal. Keď tak dáme novú, také gumičky máme skladom, takže nič strašné, len to čistenie zase, no, čo narobím. Tak som to rozobral, no a pozrite sa sami.
Ani nie, že seknutá gumička, ale mierne zhrnutá. Samozrejme vymením ho. Tu vidíte túto stranu. Ani není predsvaknutá, ale nejak asi, ako som to tam nasádzal, tak som to nejak zle nasadil. Alebo mala chybu od výroby a nevšimol som si. Už pregumičkujem, vyčistím a pôjdeme na ďalšiu skúšobnú jazdu, ale medzi tým už spravím aj tú baterku, keďže to tam mám rozobraté. A možno hviezdy padali, keď sme spolu plakali. No, vážení, vyumýval som to opäť zas a znova, absolútne krvopotne. Taktiež Mirko mi medzičasom umyl dekle spodné, zadekloval som to, vyčistil, ako som už povedal. To znamená, že ideme dokončiť výmenu záložnej batérie a spraviť záverečnú skúšobnú jazdu aj s diagnostikou, už takú dlhšiu jazdu. A následne ukončíme natáčanie tohto videa, spravíme nejaký záver a šmitec. Nie čo dodať, idem na to. Simsalabim a nachádzame sa naspäť pri záložnom akumulátore alebo baktérii. Mojimi slovami, mám už tú pôvodnú vonku. Čo som teda zabudol povedať, že predtým som ho meral a teda je vadná. Nám to aj na paneli vypisovalo, ale býva problém aj v kabeláži niekedy, čiže skôr než človek objedná baterku a ide riešiť výmenu baterky, tak treba si aj tú kabeláž tam skontrolovať a najmä aj poistka je tam. Tá je priamo na tá je priamo na držiaku tej baterky, ktorý som teda demontoval odtiaľto, ktorý tam držal na jednej skrutke. No a nič, žiadna veda, šupnem tam druhú baterku, spravím kontrolnú diagnostiku, ako som hovoril, nadstavím hodiny a všetky prkotiny. Dáme záverečnú jazdu, záverečnú reč a arrivederci pri ďalšom videu. Ale ešte jednu vec by som takú možno drobnú zaujímavosť, alebo aj dosť podstatnú vec prakticky povedal, čo sa týka zapájania a odpájania aj takejto malej prídavnej batérie. Tu platí pravidlo tak, ako pri hlavnom akumulátore alebo batérii, že keď baterku zapájame, najskôr zapojíme plus pol, potom zapojíme minus pol a zase opačne, keď baterku odpájame, najskôr odpojíme minus a následne plus. Ide o to, že keby sa to spraví v opačnom poradí, môže sa stať to, že vlastne niekde oprete plusový kábel a vyskratujete si elektrický systém v aute, čo môže spôsobiť malé problémy, ale aj väčšie. Môže vám to len vyraziť poistku, alebo sa nemusí stať vôbec nič, ale môže to aj odfajčiť riadiacu jednotku a podobne. Mali sme tu prednedávnom panka, ktorý v dvojkovej oktávy opačne zapojil póly na baterke a zhorelo mu ABS-ko a alternátor a kopec elektroniky v aute, takže žiadna sranda. Takže len toľko. Ešte som si medzičasom zmyslel, že som pelový filter nevymenil, inak ostatné už som robil. Tiež je celkom zaujímavý. Akože ja nerozumiem tomu, že sa tu tak častokrát stretávam s tým, že vyzerajú tie filtre takto a ešte horšie. Tí, čo nás sledujú napríklad aj na našich sociálnych sieťach, môžu vidieť častokrát v našich storkách totálne unikáty, úplne zabité, nabité bordelom tie filtre. Nerozumiem, prečo to mnohí, nie všetci samozrejme, zase čes výninkám a normálnym poctivým servisom, ale častokrát sa tu s tým stretávam, že takto vyzerajú tie filtre ešte ďaleko horšie. Toto není jeden interval výmeny, to mi nikto nehovorí. To keď tak spravím video, že ako to vyzerá, keď sa mení každých 30 000 ten filter, ako to vyzerá. Ja viem, zase potom môžu vznikať rôzne rozpory také, že napríklad BMW má 60 000 interval na vzduchový filter a podobne. A že to už sú tak vymyslené intervaly, že to sú úplne nezmysly proste takto naťahovať výmeny filtrov, ktoré sú veľmi dôležité. Ešte ten pelový možno tak nie pre životnosť motora, to skôr pre vaše zdravie, ale 60 000 necháva vzduchový filter v aute, tak to sa potom pozrite, ako vyzerá. Katastrofen. Takže skúšobná jazda číslo 3, nachádzame sa na mieste mimo hlavných ciest. Je to taká vyasfaltovaná polná cesta, smerujúca na ten môj kopček obľúbený, čiže nie som ani pripútaný a natáčam počas jazdy. No, autičko ide pekne, nafta mi netečie, len neviem, či počujete tie cudzie zvuky.
z toho kardanu, z tej prednej riadele alebo toho predného kardanu. To je taká škoda, to kazí celý dojem. To sú tie zvuky, ktoré mám na mysli, dúfam, že to tam je počuť v tom telefóne. Mrzí ma to, no len takéto veci nerobím a nerobím veci, ktoré robiť neviem a nemôžem vedieť všetko zase samozrejme. A no podľa toho, čo som tam skúmal, je tam vymlátené uloženie toho kardanu, ale už aj samotný ten unášač, ktorý vychádza z prevodovky, čiže keby je to len o tom uložení, tak vymením kardan a je to vybavené, lenže tam sa bude musieť riešiť ten unášač, tam je vytrepané ložisko a teda tečie tady aj olej z prevodovky von a teda keďže nerobím takéto veľké opravy automatických prevodoviek, len výmeny olejov, prípadne mechatroniky od Favovej grupy, to som sa naučil, na to som bol aj na školení, to viem, ale skrátka nechcem sa opakovať, ale zase sa zopakujem, že veci, ktoré robiť neviem, nerobím, aby som potom nemusel si proste vymýšľať opravy a somariny, jednoducho to není môj prístup, poznáte ma tí, čo nás sledujú už dlhšiu dobu, že proste nerobím veci, do ktorých sa nevyznám a podobne, ale teda škodí to, alebo teda kází to dojem z toho auta, bohužiaľ. Najmä, ale nič nemáme na paneli, žiadnu hlášku, to je paráda. Menil som pánkovi aj baterku v kľúči, lebo teda písalo to aj baterku, teda už máme aj tú záložnú vymenenú. No a to je super, to sa mi páči, taktiež z motora nejdu žiadne cudzie zvuky. Je to také klasické CDIčko, klepkavé, ako všetky tieto 350-ky, ale už tam nehrkocú kladky, nepískajú a podobne, čiže je to fajn. Idem sa s tým každopádne teda ešte povoziť, zobral som si so sebou aj počítač, aby som to skontroloval ešte po elektronickej stránke a teda následne potom ešte na zdvíhaku hodím na to očko a to bude vše, přátelé. Ešte jedna vec sa tu vyskytuje, že robili sme teda tie lanka ručnej brzdy, krásne mi to brzdí, všetko mi to funguje, len neúplne sa mi vracia tá páčka, to znamená, že ešte aj to centrálne lánko, ktoré vedie od tých dvoch zadných, respektíve tie dve zadné ako ústia potom do toho centrálneho, tak aj to je bohužiaľ už také všelijaké bolavé, lenže to sa nachádza vlastne nad kardanom za tými tepelnými štítmi a hovoril som si, že poviem o tom pánovi, keď mu budú demontovať prevodovku a robiť mu, nech už mu to centrálne lanko vymenia, bude to pre nich o mnoho jednoduchšia robota, ako keby, že ja mám teraz hadzovať kardan, dávať dole tie tepelné štíty a skrátka zbytočne by platil dvakrát robotu, čiže jednak som pri najmenšom sebe nejaké trápenie s tým ušetril a najmä pánovi peniaze, takže tak, nič, nebudem to viac obkecávať, idem si to ešte narýchlo skontrolovať a idem sa na tom poriadne povoziť a zistiť, či je všetko už OK. Takže už mám za sebou dlhšiu skúšobnú jazdu, aj prehliadku, aj diagnostiku, všetko je v poriadku, len vypadol som z dielne, lebo chalani tam prezúvajú auta a nedalo by sa mi tam natáčať, tak som prišiel opäť na našu boleráskú priehradu. Každopádne všetko je v poriadku, to som veľmi rád. Ďakujem vám za to, že nás sledujete. Komu sa video páči alebo nepáči, podporte nás odberom nášho YouTubeového kanála, prípadne zanechajte nejaký koment, či už pozitívny alebo negatívny, to je viac menej jedno. Tak či tak tým posúvate algoritmus. Ja sa ospravedlňujem, ako som už hovoril aj v rôznych iných videách, že neodpisujem na tie komenty a podobne. Ľudia, ja mám k tomu taký postoj, že ja som v prvom rade automechanik, ja si nejdem stavať kariéru influencera, ani si robiť čísla na YouTube, ani to není pre mňa nejaká primárna záležitosť tieto videa, robím to pre ľudí, pre zaujímavosť. Nejdem pre vás robiť ani merch, ani rátať počet odberateľov, ako je pekné, keď nám tam ten odber dáte, že nejaké drobné peniaze si na tom YouTube z toho natrčenia videí zarobíme, ale ako som už hovoril aj v minulých videách, ako som povedal už teraz, jednoducho ja si na tom nejdem stavať život a ja som v prvom rade automechanik, to ma živí, to ma baví a toto už je len taká pridaná hodnota, že vám občas natočím nejaké video, ktoré tiež by mohli byť ďaleko rozsiahlejšie a vedel by som si ich predstaviť a vedel by som ich robiť detailnejšie a zaujímavejšie a viac vysvetľovať a tak ďalej, lenže žere to toľko času, že mi to proste bere strašne veľa času a ako som už povedal, pre mňa to není nejakým spôsobom priorita, nejdem si na tom stavať kariéru, čiže bude to na takejto úrovni vždy pravdepodobne, tak ako doteraz, nepotrebujem to nejako hrotiť.
a vylepšovať a podobne. Na to máte iných influencerov, ktorí sa tomu venujú náplno. Pre mňa je to len pridaná hodnota, ako som už povedal. Takže ešte raz ďakujem. Majte pekný deň a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.